Od 1.4.2012 môžete na stránke www.školenia.sk zadávať svoje kurzy pre verejnosť alebo kurzy na mieru bezplatne. Rovnako môžete na stránke www.školy.sk zadávať svoje štúdia či už na strednej alebo na vysokej škole. Teraz si ukážeme, akým spôsobom sa môžete zaregistrovať a zadať svoje kurzy alebo štúdia. Najskôr si zobrazíte stránku kurzy.education.sk. Po zobrazení stránky kliknete na odkaz Registrácia. Najskôr zadáte svoje IČO a overíte si ho, či už náhodou nie ste registrovaní. To znamená, kliknete na kontrolu. V prípade, že už ste registrovaní, tak si zobrazíte formulár Kontaktujte nás a vyžiadate si meno, heslo. Ak ešte nie ste registrovaní, to znamená, ak zadáte svoje IČO a po kontrole vám vypíše, že vaše IČO neevidujeme, tak pokračujete v registrácii. To znamená, zakliknete, že ste vzdelávacia spoločnosť, aby ste mohli zadávať kurzy alebo štúdia. V prípade, že ponúkate poradenstvo, tak zaškrtnete aj, že ste poradenská spoločnosť. Následne vyplníte všetky údaje vo formulári a ako náhle ich vyplníte, tak potvrdíte tento registračný formulár. Po úspešnom zaregistrovaní sa vám zobrazí nasledovná obrazovka, kde bude uvedené, že vaša registrácia prebehla úspešne. K vašej spoločnosti si môžete ešte zadať ďalšie údaje, ktoré sa budú zobrazovať pri každom kurze alebo pri každom štúdiu. Meno a heslo vám pošleme do 3 dní, zväčša ho posielame ešte v daný deň po overení, že nemáte duplicitnú registráciu. Keď vám pošleme meno a heslo mailom, tak sa môžete na stránke kurzy.education.sk prihlásiť. Vpravo hore zadáte meno a heslo a potvrdíte ho. Po prihlásení sa vám zobrazí úvodná stránka, ktorú som ja preskočil a ja som si už priamo klikol na správu aktivít, čo odporúčam aj vám. Po kliknutí na túto linku sa vám zobrazia aktivity, ktoré ste zadali do databázy niekedy v minulosti. V prípade, že máte novo registrovanú spoločnosť, to znamená, že ešte ste nikdy u nás neboli prihlásení, tak v takom prípade vám ukážem, akým spôsobom môžete zadávať kurzy a štúdia. Ak chcete zadať kurz, tak treba kliknúť na linku Pridať kurz. V takom prípade sa vám zobrazí formulár, ktorý treba vyplniť. Chcem len upozorniť, že v tomto formulári si môžete vybrať, či chcete zadať kurz na mieru alebo kurz pre verejnosť. Samozrejme môžete zadať obidva tieto atribúty súčasne. Podobne postupujeme, ak chceme zadať štúdium, to znamená, že klikneme na linku Pridať štúdium. Zobrazí sa nám formulár, kde si vyberieme, či pridávame stredoškolské štúdium alebo vysokoškolské štúdium. Podľa toho sa nám zobrazia aj voľby na zadávanie rôznych kritérií. Je jedno, či zadávate kurz alebo štúdium, v obidvoch prípadoch sa vám zobrazia takéto možnosti publikovania. To znamená, keďže už máte vyčerpaný počet top ponúk alebo nemáte ich vôbec objednaný, tak v takom prípade môžete daný kurz alebo štúdium publikovať len ako bezplatnú ponuku, čiže free ponuku. A v závislosti od toho, či sa kurz alebo štúdium koná na Slovensku alebo v Čechách, tak má príponu alebo koncovku SK alebo CZ. V databáze môžete mať až 1000 rôznych bezplatných kurzov alebo štúdií, či už na Slovensku alebo v Čechách. Po potvrdení kurzu alebo štúdia sa opäť prepnete do správy aktivít a kurz alebo štúdium, ktorý ste pridali do databázy, sa vám zobrazí v prvom poradí a je publikovaný ako free SK v takomto prípade. Ak máte v databáze u nás zadané kurzy alebo štúdia, ktoré nie sú publikované, to znamená, že v stĺpci publikované majú označenie nie, tak vy si tieto kurzy alebo štúdia môžete dať publikovať veľmi jednoduchým spôsobom, a to cez túto ikonku so zeleným krúžkom. Keď na ňu kliknete, zobrazí sa vám roletka a máte tu možnosť vybrať free SK alebo free CZ v závislosti od toho, kde sa daný kurz alebo štúdium koná. V prípade, že sa vám zobrazí formulár na aktualizáciu daného kurzu alebo štúdia, tak je to pretože nie sú vyplnené úplne všetky povinné položky. Po potvrdení sa nám daný kurz zobrazí na prvom mieste a má nastavené publikované free CZ. V prípade, že ideme publikovať kurz, ktorý má vyplnený všetky povinné položky, tak v takom prípade sa nám publikovanie ihneď nastaví. To znamená, že nie je nutné vyplňať alebo doplňať nejaké údaje do formulára.
Ak chcete zadať kurz, ktorý už máte v databáze, ale koná sa v inom meste, tak ho musíte zadať ako nový kurz. V takom prípade, aby ste nemuseli vyplňať všetky položky, je tu tlačítko kopírovať. To znamená, ak chcete skopírovať daný kurz, tak kliknete na tlačítko kopírovať. Pôvodný kurz zostane v databáze a zobrazí sa vám formulár s novými údajmi, kde stačí zmeniť len miesto konania, to znamená, môžete tu vybrať trebárs Banskú Bystricu, a v takom prípade stačí len uložiť daný kurz a nemusíte meniť ostatné položky. Alebo zmeníte len tie položky, ktoré vlastne sú iné oproti tomu predchádzajúcemu kurzu, ktorý sa konal v Bratislave. Pri každom kurze alebo štúdiu sa nachádzajú viaceré ikonky, ktoré si teraz vysvetlíme. Prvá ikonka je aktualizovať, to znamená, ak chcete zmeniť nejaké údaje pre daný kurz alebo štúdium, tak treba na ňu kliknúť a zobrazí sa vám formulár, kde môžete zmeniť dané údaje. Ďalšia ikonka je na publikovanie. Keď na ňu kliknete, tak sa vám zobrazí roletka, kde sú rôzne možnosti. Treba si zapamätať, že nemôže sa stať, že by ste omylom zapli službu, ktorú nemáte objednanú. To znamená, že aj v tomto prípade klient už má vyčerpaný maximálny počet 5 top ponúk pre Slovensko. A ak by som chcel pridať 6, tak systém mu to nedovolí. To znamená, že takisto aj vám, keď nemáte objednané žiadne služby, tak vám dovolí publikovať len free ponuky a nemôže sa stať, že omylom niečo nastavíte a príde vám dodatočne faktúra. Čiže u nás je nastavený systém tak, že pustí vám len k tomu, čo už máte predplatené, alebo ak nemáte predplatené nič, tak vám umožní zadávať len bezplatné aktivity. Čiže to je ikonka publikovať. Ďalšia ikonka sú preklady. Tieto majú zmysel len pre spoločnosti, ktoré inzerujú aj na stránke www.education.sk. Môžem vám to ukázať. Na stránke kurzyeducation.sk si zobrazím napríklad jazykové kurzy. Zobrazili sa mi jazykové kurzy, ktoré sú zadané v slovenčine. Ako náhle si prepnem jazyk angličtina, tak v takom prípade sa mi zobrazia jazykové kurzy, ale len tie, ktoré sú zadané aj v angličtine. To znamená, že v takomto prípade je možné kliknúť na ikonku preklady a vy môžete zadať dané údaje aj do ďalších jazykov, napríklad angličtiny, nemčiny alebo češtiny. Ďalšia ikonka je kopírovať. To znamená, ak chceme vytvoriť kópiu daného kurzu, pretože robíme podobný alebo robíme kurz v inom meste, aby sme nemuseli vyplňať všetky údaje na novo. Posledná ikonka je vymazať. Túto ikonku neodporúčam využívať z dôvodu toho, že stačí nastaviť, že daný kurz nechcete publikovať a on sa nebude zobrazovať návštevníkom stránok, ale budete ho mať databázu a môžete ho využiť niekedy v budúcnosti. Počet nepublikovaných kurzov nie je obmedzený, to znamená, môžete ich mať aj 10 000 v našej databáze a samozrejme v takom prípade nič za ne neplatíte a využívate len tie alebo publikujete len tie, ktoré sú aktuálne. Spoločnosť Education prevádzkuje viacero vzdelávacích portálov. Bezplatné aktivity, kurzy alebo štúdia sa budú zobrazovať len na nasledujúcich stránkach. Kurzy s miestom konania na Slovensku sa budú zobrazovať na stránke www.školenia.sk, štúdia s miestom konania na Slovensku na stránke www.školy.sk, kurzy s miestom konania v Čechách www.kurzy-výuka.cz a štúdia s miestom konania v Čechách na stránke www.studium-školy.cz. Naša spoločnosť prevádzkuje viacero vzdelávacích portálov, z ktorých najvýznamnejšie sú určite www.education.sk na Slovensku, ktorá dosahuje návštevnosť v rozmedzi od 80 do 120 000 mesačne, a v Čechách portál www.edumenu.cz, ktorý dosahuje návštevnosť 30 až 50 000 mesačne. V obidvoch krajinách máme viacero partnerských médií. Na Slovensku máme ešte druhý najvýznamnejší portál www.kurzy.sk, ktorý dosahuje návštevnosť okolo 15 až 20 000 návštevníkov mesačne, a máme takisto stránku www.studia.sk, kde sa zobrazujú len štúdia. Ešte by som chcel povedať jednu dôležitú vec, a to je to, že kurzy alebo štúdia,
ktoré majú príznak alebo prívlastok free, čiže sú bezplatné, tak sa budú nachádzať až za top ponukami na všetkých týchto stránkach. To znamená, že aj na stránke www.školenia.sk, www.školy.sk a tak ďalej sa zobrazia najskôr top ponuky, platené ponuky a až za nimi sa budú zobrazovať bezplatné free ponuky. Teraz si môžeme ešte pozrieť, aké partnerské médiá máme na Slovensku. To znamená, tieto partnerské médiá buď na internete alebo vo svojich tlačených mesačníkoch zobrazujú informácie o kurzoch, školeniach z našej databázy a v Čechách máme zatiaľ 2 partnerov. Spoločnosti, ktoré si dokážu vytvoriť importný XML súbor podľa našej štruktúry, tak po kliknutí na linku Import sa im zobrazí návod, akým spôsobom môžu pripraviť tento súbor. Internetové stránky, ktoré sme otvorili pre bezplatné služby, to znamená zobrazovanie kurzov alebo štúdií, dosahujú ročne 10 000 návštevníkov. Stránky, ktoré sú spoplatnené, samozrejme dosahujú oveľa vyššiu návštevnosť, rádovo je to niekoľko desaťnásobne vyššia návštevnosť, čiže ročne to vychádzajú 100 000 návštevníkov. Pri stránke www.education.sk sa pohybujeme až pri 1 000 000 návštevníkov ročne. Verím, že využijete inzerciu na našich internetových portáloch o vzdelávaní a získate veľa spokojných klientov. Teším sa na spoluprácu s vami.